Dobre, ideálny scenár, pekné víťazstvo, jasný postup, takže aké sú prvé pocity? Tak pocity sú dobré, vyhrali sme, čo sme chceli, ale prvý polčas bol výborný. Ten druhý sme to trošku vypustili, ale sme radi, že sme vyhrali a teraz sa musíme pripraviť na ligu. Predsa len ten druhý polčas bol taký pohodovejší aj s tou kulisou, takže bola šanca si tak trošku to užiť? Tak vždy, keď si to chcete užiť, tak to nedopadne dobre, takže nechceli sme si to užívať, ale chceli sme ešte niečo ukázať divákom. Ešte príde aj gól, čo sa podarilo, takže super. Teraz prichádza Lech Poznaň, takže ťažký super. Čo možno od neho čakáte? Tak prichádza, ale my máme ešte teraz Zlaté Moravce, hlavne my musíme vyhrať v Moravciach a potom sa pripravíme na Lech Poznaň. Aké sú tvoje skúsenosti s Lechom z Poznania v Polsku? No, ja som s nimi asi tuším dva razy prehral, takže nie je dobré, ale je to kvalitné mužstvo, takže budeme mať čo robiť. Sú povestní fanúšikmi, je to tak, môžeš to potvrdiť? Tak áno, my sme tam hrali ešte za Zagreb, bol posledný zápas a bolo tam 35 tisíc, takže myslím, že ľudia budú prínosom. Ešte pozrieme tu na Gaude. Tá dominancia Spartaka v prvom polčase bola jednoznačná. Vďaka čomu predovšetkým, z čoho hlavne vyplynulo? Tak dobre sme sa pripravili na tú Audu. Ten prvý zápas bol ťažký a teraz sme sa dobre na ňo pripravili. Vedeli sme už, o čo ide, takže myslím, že dobrá príprava. Vy ste si tam s nimi niekedy robili, čo chceli? Bolo to tak, alebo to len tak vyzeralo? To len tak vyzeralo. Pri tom gole, ako rozmýšľali ste hneď nad stravou, alebo ste špekulovali, čo urobiť? Áno, lebo mám to, keďže hrám z ľavej strany, takže to mám na pravačku a hneď som prišiel, že vystrelím, takže opadlo to tam. Nie je troška maličká ľútosť, že sa nepodarilo udržať čisté konto? Ja si myslím, že je, lebo je to škoda, že sme dostali ten gol. Ale dobre, bolo to 4-0, skončilo to 4-1, takže super.